Teraz si dovolím poprosiť o príhovor primátora mesta Kežmarok, pána inžiniera Jána Ferenčáka. Nech sa páči. Vážení hostia, milí prítomní. Poučiť sa z histórie je veľké umenie. Mnohí však nechcú počuť o čiernych kapitolách našej histórie a s nostalgiou spomínajú na obdobie socializmu. Avšak z každej doby sa treba poučiť a nedopustiť, aby sa chyby opakovali. V dnešnej dobe si mladí ľudia nevedia predstaviť, že by mali prekážky vycestovať do zahraničia a nie ešte by na hranice po nich niekto strieľal. Staršej generácii tieto spomienky živo rezonujú v pamäti, no súčasnej už tieto tragické osudy veľa nehovoria. Práve preto, aby sme nezabudli, tak 25. júna 2004 bol odhalený tento pamätník v Kežmarku. Už 11 rokov je mementom, ako okoloidúcim pripomína vyše 400 ľudských obetí na hraniciach, ktorých životy vyhasli po februári 1948. Mnohí na ceste za slobodou prišli o to najcennejšie, o svoj život. Medzi zabitými boli aj mladí ľudia, Ondrej Brejka z Kežmarku a Milan Lubač z Nižných Rúdbach, ktorých pripravili o život príslušníci pohraničnej stráže 7. júla 1980 na Československo-Rakúskej hranici. Smrť týchto mladých ľudí bola platnou krvne a cynicky plánovaná ako súčasť ideológie, ktorá cielene a vedomé zabíjanie ľudí povýšila na čestnú službu pri ochrane socializmu a jeho hraníc. Chcem vám poďakovať za vašu vzácnu účasť na tomto biednom akte, ktorá je dôkazom, že na Slovensku sa ešte vždy nájdu ľudia, ktorí si ctia pravdu. Majme na pamäti, že je ešte veľa zabudnutých a neznámych hrobov. Uctíme si preto ich pamiatku. Chcem vás poprosiť o minútu ticha.